Medzihviezdna kométa, ktorú vedci prvýkrát zaznamenali pri prelete našou slnečnou sústavou v júli, sa začína vzdialovať z nášho kúta vesmíru. Ešte predtým však preletí okolo Zeme a astronómovia počas jej priblíženia zachytávajú nové, mimoriadne pôsobivé snímky. Kométa známa ako 3I Atlas absolvuje svoj najbližší prelet okolo Zeme už v piatok, teda dnes. K našej planéte sa priblíži na vzdialenosť približne 167 miliónov míľ, 270 miliónov kilometrov, pričom sa bude nachádzať na opačnej strane Slnka. Pre porovnanie, vzdialenosť Slnka od Zeme je asi 93 miliónov míľ, 150 miliónov kilometrov. Ako ju pozorovať? Kométa 3I Atlas nebude viditeľná voľným okom a optimálne pozorovacie obdobie, ktoré sa začalo v novembri, už uplynulo. Záujemcovia o jej pozorovanie budú podľa portálu EarthSky potrebovať teleskop s priemerom aspoň 8 palcov, teda 20 cm. Podľa NASA zostane kométa pozorovateľná teleskopmi aj vesmírnymi misiami ešte niekoľko mesiacov, kým úplne neopustí našu slnečnú sústavu. Ak sa ti tento vesmírny príbeh páčil, nezabudni dať like, odber a zvonček a do komentára mi napíš, o akej téme by si chcel počuť na budúce.